Ешки, я спустя. А, сверхи нам тату. На червено. Что это, что это? Матушку. Ну, подьми стальный натушек. Деме се бавит. Так, а сухи. Сухе то е, сухе. Ну так, поть. Штарт. Права 3, до лява 7, а въезд гнеть права 3 на широко. Окей? Ясно. Ано, пане. Ано, пане. Ано, пане. Кто там иди на смервечках уж? Деско, маски. Наш. Петер. Ай-ай, та чо е? Иван едже. А ми за ним. Не? За желудком, за ришом нас дава. Чую, як роздвіла на 3. No, čiže pravá 3 a hneď na tento druhý obrubník ľava 7, tuto a pozor, hneď pôjdeš pravá 3 na široko, takto, 50, pôjdeme pravá 3 full, výjazd 100, výjazd 100 a pôjdeš ľava 3 dlhá a pozor, pri tých tujkách našich krásnych budeš brzdiť ľava 8, ešte poď, ešte poď. Studený sme ešte, Matúšku. Dobre, tuto ľava 8, poď to na brzdičky, takto, tuto ľava 8, šotolinky trošku. A pozor tuto ľava 7, pozor tuto na to. Poď, takto, takto, výjazd prava 3, šmíka sa, pozor, šmíka sa, veľmi dlhá, výjazd 150. A na konci pozor, brzda prava 6, úzko, zavri 7. Tuto 6, úzko, a do 7. Výborne, 150 cez pravú 2 a pozor, brzda ľava 10. Tuto pôjdeš 10 a pôjdeme výjazd 500. Výborne, 500. Až po štart, poď 500. Menežeri, zariaď to. Do ľava pôjdeš. Jasné. A pozor, brzda ľava 6 na úzko tuto. A hneď pôjdeš ľavu 9. Tuto, pozor na, dobre. Skúš, či to funguje, či to lepí. Výborne, výjazd prava 3 a ideš 50. Prava 3 full, tuto. A pôjdeš 100. A za stovečkou ľava 3 dlhá. Ľava 3 dlhá a pozor, brzda pri tujkách. Ľava 8 odbož na šoto. No ale choď, poliačik môj krásny, najkrajší. Na šoto 8. Výborne, ľava 7, pôjdeš na dobrý asfalt, OK. Tuto. Výborne, prava 3, dlhá šmíka. Pozor, prava 3, dlhá šmíka a pôjdeš 150. Áno. A prava 6, pozor, prava 6, úzka, zavri 7. Výborne, zatvor to 7, pozeral som, mal si dávať prednú zjazde, nič nešlo. 150 cez pravú 2 a pozor, brzda ľava 10. Výborne, 500. Stále 500. Áno, poď ho do ľava a veľký pozor, brzda ľava 6 na úzko a hneď ľava 9. Poláčku, ale ní do prdele. Dí do prdele, ti žíkam, Kájo. Mizni. Pravá 3 a 50 a pravá 3 full. Ideš tuto pravá 3 full. Hello. A 100. A pôjdeš ľava 3 dlhá. A pri tujkách pozor, brzda ľava 8, odvož na šoto. Tuto 8 na šoto. Toto sa mi nepáči s tým poliakom. Pravá 3, dlhá šmíka. A za ňou 150. A pozor, brzda pravá 6, úzko zafor 7. Výborne, 150 cez pravú 2. Choď ešte pre neho, choď aj ty. Dobre, a ľava desina. Ľava desina, dobre, púšťa ťa. Púšťa ťa, poď. Výborne, 500. A ešte kolečko si dáme, dobre? Jasné. Čiže zase po doľava a pozor, veľké brzdy, ľava 6 na úzko a hneď ľava 9. Tuto. Dobre brzdy, Stanley, pekne. Ľava 9. Tuto a hneď výjazd prava 3. Tak, toto je on čo, prava 3 a poď pade.
prava 3 full, tuto a pôjdeš 100. Dobre to tam šajtuješ. Ľava 3, dlhá a pozor, brzda ľava 8, odbož na šoto. Odbož na šoto. Tato sen, jak ty chodíš, ty tu, aké by si domáci bol, ty. Ľava 7, skoč si to. Krásne, pekne, hoj, tam mi tu sen, chodíme my. Prava 3, dlhá vypusť. A 150. A pozor, prava 6, úzko, zafor 7. Začka, 150 je zprava 2 a pozor, brzda ľavá 10. Pozor, brzda ľavá 10, tuto. Žesníček a poď 500 a ideme do cieľa, katuj to. A poď toho doprava von, pane. A 6 kanúka. Jovan, dobrý. Myslím si, že nie až tak ušmykané, jak sa hovorilo. Ale tá pravá šestka je zavita s tou sedmičkou. A tá sa tam vezie sama. Žičo. Žičo, babu. Super, ne? Kamerka? Kamerka. Arek, zobudiť. Čas. 5.01. Sa pozri. Oh, 5.01, 48, 5.17. 3, 4.